Správna kliatba. Tento dom patril inému čarodejníkovi a v stenách nechal kúzelné hodiny, ktorá sa čoskoro naplní. Sú to hodiny súdneho dňa. Môže zničiť celý svet. Ako nájdeme hodiny? Nenájdeme. Možno ich nájde. Jack Black. To je desivé. A Kate Blanchett v čarovnej kinopremiére Tajomstvo domu s hodinami. V sobotu o 20:35 na Jojke.